Zimné olympijské hry sa blížia a ako vieme, tak na Slovensku a Česku je najviac riešený hokej. Takže logicky to vyvoláva otázky, ako skončí na zimných olympijských hrách v hokeji Slovensko alebo naši bratia Česko. Ak sa ti video bude páčiť, určite budem rád, ak podporíš video lajkom alebo odberom, no a ja nebudem zdržiavať a poďme na nominácie. Ako všetci vieme, tak veľká debata či už na majstrovstvách sveta alebo tu na zimných olympijských hrách bola, že či by mali byť nominácii hráči z KHL. Môj úprimný názor je, že by tam mali byť, pretože podľa mňa za nič nemôžu, iba robia svoju robotu a hrajú za klub v Rusku. Takže ja som nakoniec rád, že došli, pretože v Rusku máme podľa mňa dosť veľkú kvalitu. Začneme brankármi, ktorí sú asi naša najväčšia slabina v tomto týme. Máme trojicu Hlavaj, Gajan a Škorvanek. Hlavaj už ukázal na majstrovstvách, že vie chytať, je ten skúsenejší, takže ja ho logicky berem ako za jednotku. Potom tam máme Gajana, ktorý si podľa mňa na týchto olympijských hrách určite nezachytá. No a potom tam je Škorvanek. Myslím si, že zápasy s Fínskom a Švédskom odchytá Samuel Hlavaj, no a v zápase proti Taliansku dostane šancu buď Gajan alebo Škorvanek, ale skôr si myslím, že to bude ten Škorvanek. Čo sa týka obrany, tak určite sme na tom lepšie ako s brankármi, no a máme tam hráčov ako Čerešňák, Černiak, Fehervári, Gernat, Ivan, Koch, Marenčín alebo Nemec. Traja z týchto hráčov hrajú aktívne a dobre v NHL. Černak hrá za Tampa Bay Lightning, Nemec hrá za New Jersey, no a Fehervári hrá za Washington Capitals. Všetci títo traja obrancovia majú celkom zatiaľ vydarenú sezónu, lebo všetci traja majú celkom fajn čísla. Povedal by som, že najlepšie vychádza z toho Fehervári, potom Černák a nakoniec Nemec, ktorý mimochodom zaznamenal v New Jersey dobre body, dokonca strelil v jednom zápase aj hat-trick, ale potom prišlo zranenie, ktoré ho vyradilo zo sezóny, ale aj tak všetci traja hráči dobrá sezóna. Potom máme ďalších, ktorí sú tiež skúsení, ale možno kvalitovo trošku na tom horšie, a tým myslím Ivana a Kocha. A potom tam máme ešte Marenčina a Gernáta. Marenčín kedysi pôsobil v Toronte, takže NHL-ku má za sebou a dosť vydarenú. Dokonca bol ešte na starších olympiádach, keď sme mali tých silnejších hráčov, takže Marenčín, čo sa týka skúsenosti, výborný hráč. A Gernát hrá v KHL-ke a taktiež veľmi dobrý a skúsený hráč, takže podľa mňa obranu máme výbornú. A čo sa týka útoku, máme tam Cehlárik, Dvorský, namiesto Hrivika prišiel Cingel, pretože Hrivika vyradilo zranenie. No a potom Hudaček, Kelemen, Liška, Okuliar, Pospišil, Regenda, Ružička, Slavkovský, Sukel, Takač, Tatar. Keď si povieme mená ako Tatar, Slavkovský, Pospišil, Regenda, Ružička, to sú fakt, že veľké mená. Samozrejme, najväčší tlak bude na Slavkovského, lebo čo sa týka celého nášho týmu, tam bude najlepší hráč, najviac ospevovaný, najväčší tlak z médií, z jeho NHL klubu, aj z celého Slovenska, pretože v Montreale má výborné čísla, výbornú formu, patrí medzi najlepších hráčov NHL v tejto sezóne, ale taktiež aj Regenda mal dobré zápasy v NHL a taktiež aj Pospišil. A netreba zabúdať, že Dvorský sa z farmy preboval do St. Louis v tejto sezóne, kde dáva góly a dáva asistencie, má body, takže Dvorský sa túto sezónu konečne prepracoval z farmy až na Ačko St. Louisu, no a tam už boduje aj stálica vo formácii, takže Dvorský je náš ďalší hráč v NHL, ktorý už pôsobí v St. Louis a hráva pravidelne každý zápas. A taktiež netreba zabúdať na našeho Tomáša Tatara, ktorý hrával v minulosti či už za Montreal, alebo hrával za Detroit Red Wings, takže ďalší skúsený legendárny hráč z NHL, aj keď teraz už pôsobí vo Švajčiarsku, ale skúsenosti a kvalitu má stále. Keď to zhrnieme, tak je to asi najlepší pokope tým, čo som ja videl, hej. Možno ešte lepšie poskladaný tým bol na majstrovstvách sveta 2019, ktoré boli na Slovensku, ale toto je hneď druhý kompletný tým u mňa, takže prvé boli asi majstrovstvá 2019 a toto je druhý najlepší tým Slovenska, čo som videl pokope, takže sám som zvedavý, ako sa im bude dariť, hlavne aké budú formácie a ako sa zohrajú. Netreba mať ružové okuliare, aj keď ja som veľký optimista a som názoru toho, že keď si sadneme, budeme bojovať a nerobiť chyby, môžeme potrapiť každý jeden tým, ktorý tam bude, a tým myslím aj tú nabitú, výbornú Kanadu alebo Švédsko. No a potom tu máme českú reprezentáciu, kde máme brankárov Lukáša Dostala, Daniela Vladara a Karela Vejmelku. Všetci traja brankári chytajú aktívne v NHL, tu sa nemáme o čom baviť. Veľká sila českej reprezentácie, pretože majú troch dobrých skúsených brankárov z NHL. Obranci ako Radko Gudas, Tomáš Kundrátek, Michal Kempný, Jan Ruta, David Špaček, Filip Hronek alebo Jiří Ticháček alebo Radim Šimek. Zmien vidíme fakt veľkú skúsenú kvalitu, takže Česko fakt poskladalo výborný a logicky svoj najlepší tím.
aký majú a fakt to zbudzuje pozornosť a rešpekt, pretože tie mená sú známe či už z NHL, alebo z minulosti z NHL, alebo aj keď nie z NHL, stále pravidelne každé majstrovstvá reprezentujú, sú dobrí a skúsení. No a tá väčšia sranda sú útočníci, kde máme Pastrňáka, Červenku, Nečasa, Kubalíka, Fleka, Sedláka, Palata, Zachu, Hertla, Kempfa, Kašu, Faxa, Tomášek a Stránsky. Mená ako Pastrňák, Nečas alebo Hertl to sú extrémne veľké mená, ktoré v NHL pravidelne nastupujú, majú tam extrémne veľa bodov, golov, asistencií a vlastne NHL-ku ovládajú. Taktiež je tam aj Kubalík, ktorý nám na majstrovstvách 2018 dal pár sekúnd pred koncom gól na 2-2, ďalší výborný hráč, ale hlavne by som sa zameral na Pastrňáka, Nečasa a Hertla a Palata. Títo štyria hráči, tí podľa mňa z útočníkov vzbudzujú najväčší rešpekt. Čo sa týka Česka, podľa mňa Česko, medaile, úplne reálna šanca. Takže ako som povedal, keby to mám porovnať, Slovensko 20% na medailu, Česko 50% na medailu, tak by som to zhodnotil. Podľa mňa Česko má o dosť väčšiu šancu ako my, pretože nebudeme si klamať, sú lepší, majú lepších hráčov, majú viac hráčov v NHL, a to je dosť kľúčové na tomto šampionáte. Takže ak sa ti video ľúbilo, určite lajkuj, odoberaj, zdieľaj, followuj Instagram, ktorý máš dole v popise, pozri sa na mojom kanále na nejaké iné videá, no a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute, majte sa.